Zdravím vás, ja som Jan Macinský a na tomto kanáli sa rozprávame o nehnuteľnostiach, investíciách a podnikaní. V tomto videu sa pozrieme na to, prečo si myslím, že aj v aktuálnej situácii, kedy sú úrokové sadzby na 4 až 5%, je najlepší čas kupovať nehnuteľnosť. Mimochodom, nové videá vychádzali, avšak nie na tomto kanáli, ale na našom ďalšom kanáli, normálny podcast, kde sa bavíme o podnikaní, biznise, mindsete so zaujímavými hostiami, takže ak ťa zaujíma podnikanie alebo biznis, tak tuto bude odkaz alebo aj dole v popise. Poďme však späť k téme. Potom, ako sa úrokové sadzby z 0,5 až 1% zvyšovali na 4 až 5%, tak sme mohli zaznamenať jemný pokles záujmu ľudí o to kupovať nehnuteľnosť. Úrokové sadzby pod 1% sú síce super, ale sú z dlhodobého hľadiska neudržateľné. Ako som už spomínal v niektorých v mojich predošlých videách, tak ľuďom chvíľku trvá, kým si na nové úrokové sadzby zvyknú a nebolo to výnimkou ani v tomto prípade. Taký ten najväčší útlom sme mohli na trhu cítiť do konca minulého roka, avšak teraz od januára, tak čím ďalej, tak tým viac začínajú ľudia kupovať, začínajú chodiť viac na obliadky a začínajú viac mať záujem o nehnuteľnosti a o kúpu nehnuteľnosti. Prečo si teda myslím, že aj napriek vyšším úrokovým sadzbám, ktoré sú aktuálne na 4 až 5%, tak je najlepší čas kupovať nehnuteľnosti? Ceny nehnuteľnosti oproti najvyššiemu vrcholu, keď boli najnižšie úrokové sadzby, sa zmenili cca o nejakých 20-30%, záleží tam samozrejme na typu nehnuteľnosti, na regióne, kde sa daná nehnuteľnosť nachádza a na nejakých ďalších parametroch, avšak celkovo sa ceny znížili. Ak si budete brať teraz hypotéku, tak síce aktuálne zaplatíte na mesačnej splátke o niečo viac, ako keby ste si ju brali, keď boli úrokové sadzby najnižšie na svojom minime, na tom okolo 0,5-1%, avšak z dlhodobého hľadiska, keď si túto hypotéku o nejaký čas refinancujete, tak v konečnom dôsledku zaplatíte na tej mesačnej splátke menej, ako kebyže kupujete nehnuteľnosť, keď boli na svojom píku. Ak by ste si teda v čase najnižších úrokových sadzieb kupovali nehnuteľnosť, ktorá by stála, dajme tomu, 200 000 eur s úrokovou sadzbou 0,5%, tak by ste zaplatili vtedy 598 eur mesačne. Avšak aktuálne ten istý byt má hodnotu alebo cenu cca, dajme tomu, 160 000, a ak by ste si brali hypotéku s úrokovou sadzbou 5%, tak by ste na mesačnej splátke zaplatili 858 eur. Avšak ak si túto hypotéku zrefinancujete, keď pôjdu úrokové sadzby nižšie, dajme tomu na nejaké 2-3%, čo je taká, že zdravá sadzba, tak potom zaplatíte 591 eur. Za ďalšie, prečo by som odporúčal práve teraz kupovať nehnuteľnosť, tak je to väčšia ponuka. Keď boli úrokové sadzby na 0,5 na 1%, tak tá ponuka kvôli tomu, že bol obrovský dopyt, že sa byty predávali kľudne za deň alebo my sme kľudne predali za pár hodín, tak tej ponuky nebolo toľko a toto hnalo tie ceny nehnuteľnosti vyššie a vyššie. Nebola žiadna ponuka, teraz je to trošku také, že otočené by som povedal, že tej ponuky je viac, tak vieme stále kúpiť peknú nehnuteľnosť a vieme si vyberať. Vieme ísť kľudne na 5, na 10 obhliadok a vybrať si tú najvhodnejšiu nehnuteľnosť, čo však vtedy pred, dajme tomu, tými 2 rokmi, kedy boli tie najnižšie úrokové sadzby, tak bolo nemožné. Takisto pri veľa ponukách sa viete aj dohodnúť na cene, viete si vyjednať lepšiu cenu, keďže je tam väčšia ponuka, nižší dopyt. Čo sa však pred tými 2 rokmi nedalo, tam to bol skôr opačne, že keď ste chceli nejaký byt alebo nejakú nehnuteľnosť, tak museli ste prihodiť, museli ste licitovať o tej cene alebo niečo iné ponúknuť tomu majiteľovi, aby si práve vás vybral, či už to bola platba hotovosti alebo akože nejaké iné benefity. Takže viete si teraz aj keď sa teda posnažíte, tak viete si vyjednať aj lepšiu cenu v mnohých prípadoch. Dámy a páni, to by bolo všetko z dnešného videa. Mňa by zaujímalo, či ste aktuálne vy teraz kupovali, predávali nehnuteľnosť, alebo či kúpu alebo predaj nehnuteľnosti teraz plánujete. Ak áno, tak mi dajte vedieť dole do komentárov. A ak sa mi video páčilo, tak ma podporte lajkom, kliknite na odoberať, na zvonček, aby vám žiadne ďalšie video neuniklo a vidíme sa opäť na budúce. Verím, že bude to čoskoro.